Mať vlastný kalendár nie je pre Ľubovňanské múzeum nič výnimočné. V minulosti cez neho predstavil majiteľov hradu, jeho historické podoby a tiež svoje top zbierky. Ten tohtoročný sa však bez pochyby vymyká z radu. Je totiž jednoducho iný. Určite exkluzívny, pretože je tam vlastná tvorba, vlastná práca jednej šikovnej baby, ale aj tlačiarov, pretože je použitý aj špeciálny papier, špeciálna väzba. To je naozaj aj pre mňa samého exkluzivita, takže určite v kancelárii hneď bude visieť, len čo sa vytlačí. Mimochodom, na konci tohto unikátu je síce ešte malý bonus. Prehľad výročí historických udalostí končiacich sa sedmičkou. Jeho výnimočnosť však spočíva hlavne v tom, že už to nie je len kalendár, ale i príbeh legendy o postavení hradu. Na každej strane máte kúsok z nej a k tomu je aj akvarelová ilustrácia, ktorá vlastne sa spája s tou legendou a na konci v decembri sa dozviete, prečo vlastne hrad bol zachránený a prečo tá čertová skala sa volá čertovou skalou a prečo je na brehu Popradu. Kalendár, ktorý vyšiel v limitovanej edícii, je v predaji v pokladni hradu a papierníctve na družbe.